Takže dobrý deň, dámy a páni, vitajte. Po dlhšom čase máme tu ďalší unboxing pyrotechniky. Dneska budeme mať tu v unboxingu detskú sadu za 11,90. Kúpil som ju v takom menšom obchodíku, takže tak. Videl som už nejakú sadu na internete teda. Podľa mňa, ako je to jedna z tých drahších detských sád, ale proste je toho tu teda viacej, sú tu aj fontánky, aj tak. Takže dneska si ju teda rozbalíme a ešte asi fakt je to jedno z posledných videí, kde si požičiavam vybavenie od kanálu Snopikov. Tu ho máte. A my teda môžeme ísť na to. Takže detská sada, F1, detská sada proste Children, toto set od značky Classic. A takže takto to vyzerá a my môžeme rozbalovať. Takto si to dáme. A ináč, jak to ja točím, bude o chvíľku Silvester, no o pár hodín, takže teším sa už na Silvester. Tu sme si to dali všetko, aby videli pár názov. Toto nepotrebujeme, no a ako prvé, mali sme to tak dám na chvíľku, takže ako prvé si pamätám, že v tej sade sme mali búchacie provázky. Môžeme si to aj otvoriť. V tých rukaviciach sa to bude zle otvárať na rovinu. A ešte vlastne tých búchajúcich provázkov dali tam 3 búchajúci provázky. Takže jednu krabičku si teda toto otvoríme. Ja si zabehnem pre nožnice. Dobre, už ich tu mám. Takže pekne si to otvoríme. A ináč, ak vy sa tešíte na Silvestra, no asi to video vydám teda neskôr, jak Silvester, ale dobre, však nevadí. Takže takéto búchajúci provázky tam sú, to vlastne tak roztrhnete a buchne to, takže to každý zná. Dúfam. Nechce to zaostriť nejak dneska. No, neviem, čo s tým je. Nechce to zaostriť. Moju ruku to, no dobre, už to zaostrilo. Takže potom ako ďalšie máme tu bouchající guličky od značky teda Classic, aj toto je od Klaska. No to sú proste klasické búchajúce guličky, takže tak, a musíme si ich dúfam, že ukazovať. Potom ako ďalšie, že máme tu ďalšie búchajúce guličky. Zaostri. Haló, dobre. Búchajúce guličky, takže to je to isté. Potom za plotom máme tu. To posuniem. Tak. To posunieme. Potom máme tu 2x rotáček, klasický rotáček. Potom tu máme stroboskop. Čo ma ešte zaujímalo, som videl v nejakých videách, že tam proste bývajú iba 3 a mali by byť tam 4, niečo také som proste počul vo videách, takže si to odsvakneme. Či tam sú 3 alebo 4. A jasne, že to je od Klásku. Jo? Tak sú tu teda 4 aspoň v mojom balení. Tak zabalíme si to naspäť. Tak. Môžeme si trošku též posunúť. Potom ďalšie tu máme Crazy Bally. Tu dúfam, že tie si nemusíme ukazovať. Potom tu máme Tasmániu, alebo jak sa to proste, Tasmánia. Takže tak. A potom detské fontánky.
a potom rozpustivé fontánky. Takže to je všetko, čo bolo v tejto detskej sadie. Ja viem, video bolo trošku kratšie, ale tak. A ešte si to tu proste dáme všetko na jednu kopu, takže ideme na to. Takže toto všetko bolo v tej sade, detskej sade od značky Classek. To je asi tak všetko k tomuto videu. Dávajte lajky, odbery a majte sa a čaute.